Čo teda pre vás znamená tá sviečková manifestácia? Dnes som si išiel uctiť, pripomenúť pamiatku na organizátorov a účastníkov sviečkovej manifestácie z roku 1988. Sviečková manifestácia bola jedným z najmasovejších a najvýznamnejších prejavov podporu našich ľudí, prejavom boja našich ľudí za náboženské slobody, za občianske slobody, za ľudské práva. Vtedy v roku 1988 nikto nemohol tušiť, že socialistický režim o chvíľku padne. Nikto nemohol vedieť, že čo bude za rok a pol, a napriek tomu aj organizátori, aj účastníci v sebe našli túto odvahu a prišli tu. Vedeli, že sa vystavujú prípadným represiám, mnohým problémom v budúcnosti, ale našli tú odvahu a prišli vyjadriť svoj nesúhlas. A práve tieto dve emócie, emócia slobody a emócia odvahy, to ma napadlo, keď som dnes tú sviečku zapálil. Ďakujem.